Moje meno je Katka a vítajte na mojom kanáli a rovnako vítajte v poslednej časti mojej sérii o mojom prvom maratóne, ktorý som zabehla v Amsterdame 15. októbra 2023, kde sa mi podarilo dosiahnuť fantastický čas 3 hodiny 28 minút a 11 sekúnd. Ak vás zaujíma niečo bližšie o samotnom tom preteku ako takom, o tom, čo som mala na sebe, čo som jedla, alebo o tréningovom pláne, vďaka ktorému som vlastne dosiahla tento výsledok, tak vás určite nasmerujem na moje dve predošlé videá, ktoré budú linknuté aj dole a rovnako vyskočia aj niekde tu v okolí mojej hlavy. A určite si ich pozrite, idem tam naozaj do detailov toho, ako som sa pripravovala, ako prebiehal samotný deň a podobne. Ale čo by som s vami chcela prebrať v dnešnom videu, sú viacej také ako všeobecné informácie o tom maratóne ako takom. V prípade, že aj vy rozmýšľate, aký by mal byť váš prvý maratón, alebo sa vo všeobecnosti zaujímate o amsterdamský maratón, tak by som vám len chcela dať nejaké moje tipy, moje observácie, akože na čo som prišla počas účasti na tomto maratóne a čo by som ho nakoniec odporúčila. Takže začnime. Asi najdôležitejšia vec, čo všetkých zaujíma, je, koľko vlastne celá táto sranda stojí, lebo samozrejme predpokladám, že väčšina z vás nebýva v Amsterdame, takže niečo vás už bude stáť len samotná cesta a preto práve cena samotného maratónu určite prichádza do úvahy, keď sa človek rozhoduje o tom, kde zabehnúť ten maratón. Tu konkrétne je cena 120 €, pričom v tejto cene máte zahrnutý teda samozrejme vstup, celé to zázemie okolo, to znamená šatne, rovnako sú v tom zahrnuté všetky refreshmenty, čiže voda, jontové nápoje, banány a podobne. A rovnako v tom máte zahrnuté aj tričko vlastne od sponzora daného preteku a to bola v tomto prípade značka Mizuno, čiže športová značka vyrábajúca aj topánky, čo je super, že vlastne vy už v cene toho vstupného máte zahrnuté toto tričko, takže už si nemusíte potom nič ďalšie kupovať, pokiaľ chcete mať nejakú peknú spomienku na tento závod. Tento rok bolo také tmavo-modré so žltými doplnkami. Musím povedať, že celkom príjemné, obyčajné športové tričko, ale naozaj, ako vravím, pekná spomienka. Rovnako samozrejme je v tom zahrnutá aj medaila, s tým, že tu naozaj doporúčam zaplatiť si aj to vyrezávanie do medaile, kde vám vlastne dajú presne váš čas a máte tam aj meno a tým to robí podľa mňa ten maratón taký špeciálnejší a hlavne keď sa o 10 rokov na to obzriete a budete mať už doma desiatky tých medail, tak je pekné vidieť proste, že aký je ten progres, pozrieť sa, aké ste mali tie časy a tak. Rovnako, čo si môžete vlastne prikúpiť, tak sú magnetické spinky na vaše číslo. Toto ja som si nekupovala, osobne mám najlepšiu skúsenosť vlastne s klasickými spinkami, pretože mám trošku obavy ohľadom sily tie magnety, ale ak si máte vy nejakú skúsenosť, tak určite mi napíšte dole a možno to vyskúšam na ďalšom maratóne. Čo sa týka toho samotného čísla, čo sa mi veľmi páči, že vlastne na ňom máte napísané vaše meno, čo umožňuje ľuďom v publiku kričať a skandovať vaše meno, čo mi príde naozaj super. A hlavne to pôsobí ako úžasná morálna podpora v neskôrších častiach toho preteku, keď už ste naozaj unavení. Ďalšia vec, čo si môžete dokúpiť, sú fotky. To je asi ako počas každého maratónu to tak býva, že je tam vlastne jedna organizácia, myslím, že oni fotia takmer všetky maratóny v Európe, s tým, že myslím, že keď si to kúpite dopredu, tak je to o niečo lacnejšie. Ja som si to kúpila až po samotnom maratóne, ale tiež tam bola nejaká zľava. Tie fotky sú taký proste hit and miss. Ako nájdu sa tam lepšie zábery, nájdu sa tam horšie zábery. Ja by som povedala, že tak asi štvrtina z nich bola naozaj použiteľných, kde som nevyzerala ako totálny zombík, alebo som nebola totálne rozmazaná, alebo som nebola iba taký maličký panáčik na celej fotke. Ale pokiaľ nemáte nikoho profesionálneho alebo niekoho z rodiny, kto vás bude počas toho maratónu fotiť, tak určite je to fajn ako spomienka. Ďalej sa tam tiež ponúka vlastne video z toho preteku, ktoré naozaj neodporúčam. Dám sem krátky klip toho, ako to vyzerá. Je to za mňa strašne nekvalitné, tie zábery sú zrnité, ja neviem, čo to je za kvalita, ale stiahla som to v najlepšom rozlíšení, ako to šlo. Navyše tam celý čas máte proste divné, akože tie obrázky od toho organizátora, čo ako už keď si za to platíte, tak by som chcela proste raw video, aby som si to mohla akože napríklad dať do tohto videa a aby to nevyzeralo, že proste je to od nejakého reklamného sponzora alebo čo, akože proste raz a keď si niečo zaplatím, tak tam nechcem mať žiadne vodoznaky a nič podobné. Takže za mňa fotky áno, za istých okolností, video nie.
Takže to je čo sa týka ceny a doplnkov k cenám. Ďalej, čo sa týka účasti vlastne na tomto maratóne, tak čo som sa pozerala na budúci rok, tak predpokladá sa účasť, myslím, že 22,5 tisíc ľudí, čiže naozaj patrí to k jedným z tých akože väčších maratónov v Európe. Myslím, že ten pražský má oveľa menej ľudí, možno polovicu z toho. Takže ak nemáte radi veľa ľudí, možno amsterdamský maratón nie je pre vás, ale mne osobne prišlo, že som sa tam počas vlastne toho behu až tak s ľuďmi netlačila. Oni to vlastne separujú do tých rozdielných vln na základe toho, kedy plánujete skončiť. Takže áno, párkrát sa mi stalo, že som chvíľku musela počkať, dokým som predbehla človeka predo mňou, ale nebolo to nič, čo by mi nejako vadilo alebo čo by nejako zhoršovalo môj čas a tak podobne. A to je koniec koncov asi to najdôležitejšie. S tým, že čo je dôležité ja úplne neviem, ako oni assignujú, že vlastne kto skade štartuje, ale tým, ako je tam veľa ľudí, tak oni vlastne rozdielujú tie štarty na 2 miesta. Väčšina účastníkov štartuje z toho hlavného štadiónu, je to vlastne starší olympijský štadión a druhá časť štartuje hneď vedľa toho štadiónu, ale čo je blbé je to, že vlastne tá atmosféra na tom štadióne je ako naozaj 100-krát lepšia, pretože ak vás prídu podporiť vaši známi, kamaráti, tak oni majú možnosť vojsť do toho štadiónu, môžu si sadnúť na tribúnu a celý čas vás môžu skandovať a podporovať, čo mi príde naozaj super, lebo človek má potom pocit, že je skutočný olympionik, ktorý naozaj súťaží o niečo dôležité, alebo ste na nejakých majstrovstvách a tak podobne, čo vlastne tí ľudia na druhej strane nezažijú, čo sú vonku. Ale ak by sa vám aj stalo náhodou, že by ste vlastne skončili vonku, tak čo je skvelé, je, že všetci končia na tom olympijskom štadióne, takže už na ten koniec vás môžu čakať v tom cieli, budú vás vidieť, pretože tam už naozaj neprichádzate v nejakých veľkých grupách ľudí, ale prichádzajú tam tí ľudia postupne, takže máte veľkú šancu, že vaši známi alebo budú mať taký ten pocit, že chvíľka slávy, že vy tam bežíte. A je to naozaj krásny moment, ako skončiť na tom olympijskom štadióne. Takže to je štadión ako taký. Čo by som povedala ešte o tom mieste a o tom konkrétnom akože dni, keď ja som bežala, tak vlastne na tom štadióne, keď tam dorazíte, tak sú tam všade kadibudky. Je ich tam relatívne veľa, ale aj tak odporúčam vyhradiť si aspoň 10 minút vlastne na čakanie. Rovnako sú tam nejaké občerstvenia, myslím, že tam boli hranolky, čo úplne neodporúčam pred behom, ale tak pre tých, čo vás prídu podporiť, tí si určite môžu dať. Rovnako tam boli nejaké nápoje a takisto to bola posledná šanca, kde ste si ešte mohli kúpiť vlastne nejaké pamätné tričko alebo ponožky a tak podobne. Asi čo by som spomenula ako také najväčšie niečo na zváženie ohľadom amsterdamského maratónu je, že sa beží na jeseň, čo je na jednej strane super, na druhej strane to má svoje nevýhody. Je to skvelé, pretože vlastne vám nehrozí to, že by bolo veľmi teplo, ale zároveň by s najväčšou pravdepodobnosťou nemala byť ani veľká zima, keďže sa to beží vlastne v októbri. Tento rok sa to bežalo 15. októbra, budúci rok myslím, že to nejako okolo 20. októbra, ale dám radšej dátum hore nalinkujem to dole. Ale v Amsterdame to znamená, že pri ich nepredvídateľnosti počasia, ktorá je podľa mňa v tieto premenlivé obdobia asi najvyššia, aká môže byť, tak naozaj musíte byť pripravení na akékoľvek počasie. A veľmi odporúčam prísť na miesto v niečom nepremokavom a prezlieť sa už do toho, v čom budete bežať, až na úplne poslednú chvíľu. Lebo čo sa vlastne stalo mne, bolo, že som tam dorazila, vlastne čakala som na záchod v rade a zrazu začali padať krupy. Naozaj ako proste 2 mm krupy začali padať a tým, aké som mala topánky a všetko, tak to proste premoklo ako za pár minút. Čiže som potom musela aj bežať mokrá a tak ďalej. Našťastie som mala teda zimnú bundu, čo spôsobilo, že aspoň ten vrch som mala suchý. A keď sme začínali, tak to aj vyzeralo, že teda toto bol posledný úder, že bude slnko, človek sa vlastne zahreje a it doesn't matter, ale potom vlastne začiatku, tak to bolo naozaj premenlivé. Tých prvých pár kilometrov svietilo slnko, potom začalo pršať, potom sme mali znova krupy, zase dážď a do cieľa sme prišli opäť slnečne. Takže aspoň to bolo dobré, že jak v tom čase, keď som dorazila do cieľa, tak už bolo krásne slniečko a tým pádom mi nebola až taká strašná zima, aj keď klepala som sa tak či tak. To ma privádza k tomu vlastne, že ako prebieha ten koniec, takže vy keď skončíte, tak prvé, čím prechádzate, je, že si idete vyzvihnúť medailu, čo je naozaj pre niektorých ľudí možno asi ako naozaj emotívna časť, pretože tam ako idete takými kojami, oni vám to tam nasadzajú, niektorí ľudia naozaj objímali tých organizátorov, ktorým nasadzali tie medaile, takže to bol taký ako naozaj pekný pocit. Zároveň sú tam všade trávniky, môžete sa tam sadnúť, môžete sa tam ponaťahovať, urobiť si nejaký stretching. Nie je tam veľmi veľa priestoru na taký ten výbeh potom, takže ja som naozaj
musela relatívne rýchlo potom, ako som prišla do cieľa, zastaviť, pretože tam nebol nejaký priestor, aby som mohla pokračovať, čo považujem za jemnú nevýhodu, pretože odporúča sa, aby ste ešte chvíľku aspoň taký jogging mali ľahký, jednoducho, aby tie nohy úplne nestvrdli. A potom vy vlastne idete vonku a ešte dostanete taký ako plastový plášť, čo trošku ľutujem, že nedávajú ho vyrobený z alobalu, pretože tam by lepšie konzervoval vlastne teplo. Potom vy vidíte zo štadiónu, tam vlastne dostanete nápoj od sponzora, je to nejaká značka AA, nejaká citrónová príchuť. Potom tam boli ešte poháriky s čistou vodou, čo som naozaj ocenila, lebo ja už som potom ako v dlhom maratóne naozaj nemala chuť na nič sladké. A rovnako dostanete jeden banán, čo je super, ten hodne oceníte, ale aj tak odporúčam priniesť si niečo vlastné na vlastne doplnenie, či už tých bielkovín, aj tých sacharídov, aby ste vlastne začali tú regeneráciu toho svalstva. Ďalej stade je tam naozaj veľa ľudí, takže treba sa dobre zorganizovať so známymi, ideálne keď máte telefón alebo máte dohodnuté nejaké miesto, kde sa stretnete. Ale ďalšia cesta stade vlastne išla na vyrezávanie medailí, tam to majú naozaj veľmi dobre zorganizované, myslím, že som čakala menej ako v Prahe, do 5 minút som bola hotová, z jednej strany prídete, nadiktujete meno, z druhej strany vyzdvihnete naozaj super rýchle, tak s tým som bola spokojná. Teraz možno niečo by som povedala o tzv. Running Expe. To je vlastne niečo, čo prebieha pred maratónom, ak ste sa nikdy maratónu neúčastnili, tam si idete vyzdvihnúť vaše číslo. Ja som si ho vyzdvihávala v piatok. Silne odporúčam prísť tam niekoľko dní vopred. Myslím, že ono to expo bolo otvorené nejako už aj vo štvrtok. A vtedy je tam oveľa menej ľudí. Takže ja som tam bola v piatok ráno, do 10 minút som bola vybavená aj s číslom, aj s tričkom, pretože sa to vyberalo vlastne v samostatných kojach. S tým, že mali ste možnosť si aj vymeniť veľkosť trička v prípade, že by vám nesadlo, pretože samozrejme každý strih je trošičku iný. A potom stade pokračujete vlastne do takej väčšej haly, kde sú tie rôzne značky, čiže keďže hlavný sponzor bol Mizuno, ten tam mal asi najväčší stánok, predával tam vlastne svoje také flagship topánky, ktoré ste si mohli vyskúšať, vytvorili aj custom verziu, inšpirovanú vlastne Van Gogovými slnečnicami a celkovo ako Van Gogovou tvorbou. Myslím, že to bolo v spolupráci s Rijks Muzeum, čo je múzeum, ktoré vystavuje aj Van Gogové obrazy. Ďalej tam boli značky ako Asics, Compressport, bol tam Cliff Bar, Noon, ktorí vyrábajú elektrolity. A rovnako tam bol nejaký dánsky predajca vlastne obuvy a športových vecí a ten mal 10% na všetko. A mal tam rôzne topánky, naozaj boli tam napríklad aj tie, v ktorých behám ja, to znamená Vaporfly 3, ktoré sú podľa mňa super a mať ich s 10% zľavou ako 2 palce hore odo mňa. Takže to bolo to expo a rovnako, čo som naozaj ocenila a čo som si jej kúpila, tak bola tam značka Gooder. To je značka, ktorá vyrába vlastne slnečné okuliare a zameriavajú sa aj na bežcov. Sú ako relatívne lacné, vyšli ma nejakých 30 eur, ale na slnečné okuliare fakt ako nič extra. A naozaj dobre držia. Bola som ich včera skúšať na behu a super, nepadajú, aj keď sa človek potí, pekne držia na hlave. Takže za mňa určite odporúčam, pretože v Európe sa až tak ľahko nedajú zohnať, keďže je to značka z Ameriky. Takže to by bolo to expo samotné. Pred expom je obrovský nápis I am Amsterdam, takže tam sa môžete vyfotiť s vašim číslom. Je to, myslím si, že taká pekná spomienka. Vlastne ten ďalší deň okolo neho budete bežať ten maratón. A rovnako tam majú, vlastne ešte ďalší sponzor bol Polar, ktorí vyrábajú tie hrudné pásy. Predstavovali tam novinku, nejaké hodinky, takže určite aj od nich sa tam dali nejaké veci porobiť. A rovnako je tam tá veľká stena, na ktorej sú napísaní všetci účastníci maratónu, čo je vždycky taká fajn, že tam idete a hľadáte tam takéto svoje maličké meno, ale aj tak vždycky na konci má človek taký pocit zadozučnenia, že som tam, naozaj som tam, som niekde zapísaná. Takže to bolo to Running Expo a teraz čo sa týka samotného maratónu a tej trasy, Amsterdamský maratón je známy ako jeden z najjednoduchších v Európe a to preto, že vlastne ten profil tej trasy je naozaj vyrovnaný, není tam veľa kopcov, není tam veľa ani do kopca, je to naozaj ako bežanie po rovine. Asi najviac, ako sa k tomu viete dostať. Ja s tým môžem 100% súhlasiť. Ak tam aj bol nejaký kopec, tak bolo dostatočne potom priestoru aj na nejaký dole kopec, takže ste mali šancu ako keby znova nabrať tú energiu, ktorú ste stratili vlastne pri tej ceste hore do kopca. Čo sa týka staníc, tie boli okolo každých 5 km, na každej občerstvovacej stanici bola voda,
Na niektorých bol ten izonápoj, na niektorých boli banány a myslím, že na všetkých boli špongie. Takže za mňa naozaj super. Je to klasický spôsob s pohárikmi, z ktorých sa pije strašne zlo. Odporúčam si to natrénovať predtým, lebo ja som sa celá poolievala tým vlastne vodou s tou pohárikou. Čo sa týka trasy ešte, za mňa veľmi zaujímavá trasa, beží sa niečo cez mesto, beží sa cez parky a vlastne potom vybehnete aj trošku za mesto, kde bežíte v takej, mne to prišla taká pošťasť, aj boli tam ako také veľké domy, beží sa vlastne pri takej rieke, a máte tam aj veterný mlyn, naozaj má človek pocit, že je v Holandsku, takže za mňa ako trasa naozaj pekná a pokiaľ máte tú energiu sústrediť sa aj trošku na to, čo sa deje okolo vás, tak rozhodne super. O tej atmosfére som sa už zmieňovala, že ľudia naozaj skandujú to, čo máte napísané, tak akože na vás vykrikuje vašim menom. A v neposlednej rade by som povedala, že ho naozaj odporúčam a hlavne ak ste začiatočníci, myslím si, že to je skvelý prvý maratón a to ma privádza k tomu, že vlastne momentálne sa spustili aj registrácie od 30. vlastne októbra na budúci rok, takže hodne odporúčam prihlásiť sa čím skôr, pretože ak to determinuje to, či zaštartujete ako z toho štadióna, tak určite sa to za mňa oplatí. Vlastne jediné také negatívum, čo tu vnímam je, že to počasie je naozaj nevyspytateľné a hoci môj počítač a aj môj mobil, mi všetci hovorili, že to bude vlastne v pohode, bude pršať iba o 8, tak nakoniec to bolo premenlivé. Proste my sme tam prišli, boli krupy, potom počas toho maratónu bolo slnko, krupy, dážď, akože naozaj proste všetko, celý shebang. Takže zábava. A ešte možno, čo som nespomenula je, že ako sa vlastne dostať na ten štadión. Záleží od toho samozrejme, kde budete bývať, ale my sme napríklad bývali na letisku a univerzálne asi ako radu môžem odporúčiť je po A vyskúšať si tú trasu, ako pôjdete na ten štadión a po B nájsť si aspoň pár alternatív a vyraziť dostatočne skoro, aby ste vlastne mali v rezerve možno 2-3 spoje, ktorými ešte viete sa dostať na to miesto včas. Pretože keď sme stáli na zastávke, mala som to pekne vypočítané, že mám tam proste asi polhodinovú rezervu, no a my sme sa do prvého autobusu vlastne ani nenapchali. Takže to mi spôsobilo veľký stres, Bolt vtedy vychádzal okolo 40 €, takže naozaj pokiaľ sa chcete vyhnúť takýmto nečakaným nákladom, tak odporúčam si pozrieť niekoľko autobusov dopredu a naozaj sa nespoliehať, že ten spoj, ktorý vy ste si vybrali, že sa do neho aj dostanete. A to bolo asi všetko, čo som chcela povedať. Toto video je trošičku kratšie, ale myslím si, že informácie predalo. Takže ďakujem za zhliadnutie. V prípade, že vám toto video bolo nápomocné, budem rada, keď mi dáte like. Ak ste sa zúčastnili tohto maratónu, alebo sa ho plánujete zúčastniť, dajte mi dole koment. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte, rada ich zodpoviem. A ak by ste chceli ďalej sledovať ďalšie videá odo mňa, kde budem rozprávať o nejakých typoch, o zážitkoch z môjho tréningu, o mojich ďalších maratónoch a prípravách, tak budem veľmi rada, keď mi dáte odber a budem sa na vás tešiť v ďalšom videu. Takže ďakujem ešte raz za zhliadnutie a vidíme sa na budúce. Ahoj!